Dnešný diel podcastu Yeah! ti prináša reštaurácia Plnofúz na Sabinovskej 7 v Bratislave. Pravidelne tam vystupujeme zo stand-up comedy show Temné keci. Je to veľmi príjemný a útulný priestor, kde dobre variá, takže čeknite to a ďakujeme za podporu. Uh, dnes tu vítame mojho... Kolegu, yeah. Romana Mážu, Pomajba, môj yeah, kolega no. z divadla Lakomika, hráme tam spolu predstavenie Triapol chlapa. Určite si to príďte pozrieť. A dnes prišiel sem do štúdia 23 na taký ten domáci rozhovor, kde pokecáme čo a ako toto hento, no povedz už niečo. No ja som <laughs> úplne nadšený, Ja mám pocit, že na začiatku začal hovoriť anglicky, ako si ja ja, ja. To... Hovorím, to bude asi v angličtine, keď je tu ten Jaro, lebo on vie tie jazyky. Ale veľmi ďakujem, že ste ma zavolali, že teda ste si... Tak... Ty si vlastne po Gustavovi po... Husákovi druhý najznámejší Dúbravšťan, čo? A je to pravda. No v Dúbravke som vyrastal a je pravda, že tú Dúbravku vtedy nechali vlastne vďaka súdrohovi Gustavovi Husákovi. Ako starú, ty si zo starej Dúbravky z tých domčekov, alebo... Nie, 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 tam stará Dúbravka, ale celé sa to volá vlastne Dúbravka, takže to bolo také populárne. Však vieš, že vlastne tam všetkých tých dal vysťahovať do centra Prahy potom, nie? Tých, tých zlých občanov? z Neviem. Zdalo to, že to sa tak hovorilo, že sú druhú stahu, sa dal vysťahovať eh, neprispôsobilých občanov do centra Prahy, že tam prežijú. Tak nás mali radi potom tam v tej Prahe. A znamená, Oče, ty si nalíčený, to ty takto bežne? Ja som nalíčený. No, čakal som, že budeme sa rozprávať o tom, že čo ja všetko robím. Ja idem z rozprávky, tak prepáčte, ešte asi je vidieť, že som hral čerta. Aha, takže... Ja som to... ešte pred vami hral čerta, ale vám budem rozprávať a vy si to tak posedíte a utekáte zase na ďalšie tri podcasty alebo kšefty. Takže ja som hral čerta, takže prepačte, že možno mám ešte čertovské... Ne, rozpráva. čo je dobré, ako ja som tak zvažoval, keď pozerám vždy tých rokových bubeníkov alebo vikingov v tých historických, vieš, na Netflixkovských sériách, jak majú tie linky nakreslené pod očami, hovorím, kedy je ten moment, že už to nebude trápne, vieš, že už si tak dosť starý na to, že si to môže začať robiť. Že vieš, 60, že si kúpim ako 10 rokov aj Harleja, a prvé začnem si robiť tie linky pod tie oči, vyzeráš tak démonicky. Johnny Depp to nosí furt áno. a nikomu to nevadí. Áno, Johnny to, Depp, Johnny Depp boy, a kramar. Sedem... <laughs> kramar. <laughs> Ale musím sa priznať, že som sa aj pekne obliekol, aj nalíčil, aj všetko. Pre všetkých mi... na Spotify, áno. naozaj pekne oblečený. Lebo Jerinko mi povedal, že tu budú aj diváci, takže som aj navoňaný. No však diváci to uvidia na YouTube. Takže si hral aj. čerta, si sa rozčertil takto z rána. Áno, Poďme, čeričku. Dúbravka je dôležitá téma, ty si to celé pre, preskočil, lebo ty no. to akože vôbec netušíš, tento ten rozmer nechápeš. Dávam ti taký malinký insight, ako Petr Žalčan, Dúbravka bola samostatná obec, Pochádzalo od nej z ústav Husák, bol teda akože prvý, nemám hrád, ako, ako, člo, ako, jasne, ten odkaz sa mi nelúbi, ale e, fakt je, že on bol prvý vysokoškolský vzdelaný človek v Dúbravke, ktorý sa kedy narodil. A druhý fakt, Zubravka bola od Bratislavy tak ďaleko, že keď študoval Gustav Husák na Bratislave na Univerzite Komerckého, bol na Intráku. Otázne je, kde mali Intraky, lebo to, som tiež to nedáva zmysel, keby mali na Mlinskej doline Intrák, vieš, že z by si išiel do Mlinskej doliny. Ale toto som na ní nevedel, ale máš pravdu, že to je tak ďaleko, že keď to zasídlovali, toto obsadzovali, túto, toto sídlisko, sa stávalo. Ja mám ešte také fotky z detstva, kde naozaj len buldozeri a, a stávali tie paneláky tak vtedy sa už tedy hovorilo, že, že to je jedno z najkrajších sídlisk, pretože tu je najlepší vzduch. To je pravda. Že vieš, že to tak do tej Bratislavy, že o toho západu išlo, že najlepší, najlepší vzduch, že tak sa tu dobre bývalo. A musím povedať, že, že naozaj si nešťažujem, že to detstvo v tej Dubravke bolo super. Tam je aj chladnejšie ako v Bratislave. Že v Dubravke častokrát sa stávalo, že bolo nasnežené, a my na juhu v Petržalke sme pozerali, že ti zlížite. Alebo... Ale teraz sa rozprávam, že keby to bolo nejak vzdialené. Veľmi... No odo mňa napríklad z Rusoviec do Dubravky je 23 a... km. Tak z Rusoviec áno, no. tak ale ty to... <laughs> 23 km už je dosť, ne? A, áno. Takže Dubravka... To je som... polmaratón. Tu som chodil na Batkovo, na ludovo školu umenia, ale potom na futbal som chodil napríklad na Patronku. Ty si FC Patronka? Áno. To ešte existuje inak ako ten, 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 klub. Vieš čo, smutný som, lebo častokrát, ja som tak skúsený, mám zakázané hovoriť, že som už starý, lebo že mám mladú ženu. Vieš, keď máš mladú ženu, tak neříkej, že si starý, že si tak skúšaný. Áno. Ona múdra moja. Tak ale tak, však teraz mala 18. No. <laughs> keď som ju polichotil. No ona ho... Však že som ho to tak aj skúsku. tak nebude počúvať, tak načo to je? Áno, že prosím ťa, len aby som sa vrátil k tej, tej patronke, to je to veľká téma pre mňa, lebo ja som tam hral ešte na takom tom, to sa volalo, že na, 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 na hline, na, áno, na škvare a na hline, ale potom mala patronka jedno luxuské, luxusné fotbalové ihrisko, tam, kde je tá benzínka, Mm -hmm. Oproti zoologické záhrade je taká okay. benzínka. Ano. A tam keď som mal to šťastie hrať na tom trávničku, že to už som mal registračku síce na čierno, lebo ma nechcel tréner nasadiť na zápasy sobotné, pretože som nechodil pravidelne pondelok, streda, piatok, ale ja som chodil len pondelok a piatok na futbal a v stredu som mal literárno-dramatický. A on mi hovorí, budeš chodiť aj v stredu, budeš hravať zápasy. Ale ja hovorím, ja chodím na literárno-dramatický, ale tak sa rozhodní Chceš byť literárno-dramatický, chceš byť herec, alebo chceš byť futbalista? A ja som chcel byť naozaj že futbalista ale herec. To znamená, že tvoj vzor bol kto? Kantona? Antonín Panenka. A ten není herec. Lebo on je kuchár. Ja, on je kuchár. Tak a, on je kuchár, len ako to mal, že, a, hovorím, a keď Antonín Panenka je fotbalista a je kuchár, No prečo sa hovorí prečo? Braučová panenka? <laughs> no, to mi nikdy nedošlo. <laughs> <Takto>. <laughs> to on pribral, je pravda. <laughs> že prečo by nemohol byť herec a fotbalista? Vieš, panenka bol. A číslo okay. 8 som mal rád, keď lebo baš, to mal Antonín keď Panenka. Keď máš cerku, cerku, ako by si chcel mať panenku Braučovú. <laughs> Ale inak Kto? to je však aj prepojené. Však futbalista vie byť herec, to vidíme prakticky, že niekto ano. okolo teba prejde a ty zahráš smrť. Akože nikto nevie hrať smrť ako futbalisti. Ano, ano. A zase herec môže hrať futbalistu, čiže toho sa dá spolu. Ale vieš si to pre sebe v tom štadióne. A teraz nastupuje náš obľúbený herec a, a výborný futbalista. Mm -hmm. Nešlo a nie si ani v nejakým v niečom takomto? Hej, hej, akože snažil som sa, ale potom som si urobil dosť detí a, a tam Mufuza chodila všade možne. A takže... si nechcel mať viacej detí? <laughs> že Jak som sa rozhodol na to herectvo potom, ale Aha. je pravda, že ten futbal, keď vidím aký to má úspech v dnešnom svete, že či som sa dobre rozhodol. No nerobil by si to v tomto veku už ten futbal. Áno, asi, tak som sa no, dobre rozhodol. Asi, asi a, by si bol a vlastne na tebe je zaujímavé, že v tvojom živote je taká netradičná vec, že ty máš všetky svoje deti s jednou ženou. To je, to je také dosť už pomaličky zvláštnosť. To sa málo kedy vidí vlastne. Jerry, má všetky svoje deti s jednou ženou. No, mám aj jedno. <laughs> ale oni sa všetky podobajú na maminku. Však to je dobré, ne? To má... Okrem jednej teda. A, tak. Áno, že tá, jedna, že tak tá je tvoja a hovorím, že všetky sú moje, že mám ich hrať jak vlastné. Ty vlastne a žiješ v že ženskom áno, mám... Ty mám... máš série? Nie, mám, mám tri céry a jedného syna, ale to je téma chalani, že... Vy ja, som chcel, ja som vyrastal v Dubravke, aby som to dal tomu takú nejakú korunku. A mám iba jediného brata. Vyrastali sme za socializmu. Ano. Sme z robotníckej rodiny a na socializmu boli dve deti, a dosť, lebo aj do auta to je také praktické, aj, aj na dovolenky to bolo praktické. Okay. Tak ja som chcel dve deti. Ano. Takže som mal dve deti za sebou, lebo to je tiež praktické, že keď ano. sú deti hneď za sebou, tak sa aj vyhrajú. A teda aj stávam, môj, môj brat je o rok ali? a pol starší odo mňa a moje cery tiež sú do roka a do dňa ako o rok a pol sú od seba vyvíjen a Noemi. A tím som skončil. A ženuška mi potom říkala moje Češka, že a to je všechno. Hovorím, ano, to je všechno. A to je opravdu všechno. Hovorím, to je opravdu všechno. A tím to bylo vyřešené. No potom nějak zosmutnila, alebo čo, takže tak sa furt pýtala, či je to všechno. A hovorím, však teda, však teda jdeme teda někam, prečak to nemusí hneď byť tehotná, že? No a bola, takže potom bolo tretie. Takže som videl, že všetci majú tri, že to je také pekné, tak som uveril tomu, že to tretie, už sme doba je ďalej od sociku, už teraz žijeme v blahobite, tak to tretie to je také upevnenie toho manželstva, to je také potvrdenie toho, že, že vlastne ty už sa nemôžeš rozviesť, lebo po tých dvoch deťoch máš ešte potom ďalšie, čiže 4 roky je tá ďalšia týmejka. A hovorím, tak dobre, tak a však, aha, koľko ľudí má tri, videl som všade, že majú tri. Ale to, Jarko, to že sa volá... po tých troch príde ešte Štvrtý, a to bude syn, že to bude ten bonus, to som teda naozaj nečakal. Ale a... no tak ako moment, ako však asi ja vedel si, čo si robil. Ako, že nemáš, ty si jak gynekolog, ne, ktorý šest... toto ano. hovorí, presne tak, ktorý akoval ginekolog, lebo žena hovorí, my s tým nemáme nič spoločného, a on že, ale tak snáďte, vedeli, že toto, toto, to. No. A hovorí, ale op opravdu ne, že my s to, a že nemáme nič spoločného, lebo tam bolo až také smiešne, že ten ginekolog určil, že sa to narodí priamo na Vianoce. Takže my sme akože naozaj s tým nemali nič spoločné, že to je také poslané úplne... Čo ste mali dojebaný apríl, no? no. to, jak to rýchlo počíta. no a teda Elinko, Elinko, sa narodil až 28. decembra a žena hovorí, pamatuješ si, kdy sa te furtali lidi, že a, a... A, to je, bude, a kedy bude ďalší, a kedy, keď máš jedno, tak sa, a kedy bude ďalší, kedy bude... a ja hovorím, že a, a zase, a, a, nevadí, že dcera, a kedy bude syn, kedy bude syn, a ja som vtedy povedal, je to aj natočené na tom videu, ona mi to ukazovala, a hovorím, štvrtý bude syn, len tak som tak hodil vtedy po tej jednotke, že štvrtý bude syn, a žena, no, a kto to říkal, že štvrtý bude syn, tak tady ho máš. No všetko je dobré, ne? Šeť je super, akože vieš, lebo, lebo demografiu nezachránime iba tým Ukrajincami, ktorí robia šoferov a, a, a pokladníkov. My potrebujeme aj našich vieš, vlastných, po majbovskej krvi. Aha, no, takže ty... si. Ale Aj. som, na, som akože naozaj, a pre toho chlapa, ako po tých dcerách, tak naozaj on žije blahobite, lebo má tie otroky nedoma, vieš, že keď nemôže jednička, môže dvojka, keď nemôže dvojka, môže trojka, samozrejme maminka tam musí furt, takže on to tak riadi celé. Ja tak ešte zatiaľ moc neuznávam, má len 4 roky. Ty ne, ty ne, ani na záchod, ani ni, ty ne. On ma šetri, hovorím, ty ja ne, tak starajte sa. A potom si hovorím, že, aha, že my si ho tak pestujeme, ale lebo on bude ten následník tej hypotéky potom, vieš, on to bude celé splácať asi celé to, potom, tak to, aby to, vydržal. Aké to bolo robiť vodičák na autobus? To teraz som nezačal ne, teraz. Neprehaľ, no ne, tak a ako to vozíš? Ja, aha, áno, <laughs> šo, ja nemáš, som úplne, že, že odkiaľ, odkiaľ že ja šo, mám máš, aj Dčko, či ja... Čo, čo to bolo? máš? Bolo... Vito alebo nejaké takéto? Áno, také, že väčšie, že pre sedem... No, hodín, že to je normálne, to máš Ale to ja s tým nemám nič spoločné, to manželka, akože ja mám také malinké. A dobre šoferuje? Máš Výborne. Áno, ona napríklad ešte tak, lebo tým, že je zvyknutá na to veľké auto, tak jej sa to tak páči, že teda tak, akože pre tých sedem ľudí a, a vie to dobre parkovať. A to zmiňuje na nervy, lebo ja hovorím, že, že nechoďme tým veľkým, keď ideme sami do mesta, lebo niečo, že, že nezaparkuješ tým veľkým Mercedesom, nerobme reklamu. A ona, že... Uh, musíš vyslať myšlenku, že jo, a jej sa ti to vždy podarí perfektne. Že normálne vidíš to, že pred ňou človek vyparkováva, aby ona mohla zaparkovať. To je neuveriteľné. Má ten, ten slovenský autor, m, m, použijem pseudonym e, Maxim E. Matkin, to, že nikdy si nemíne želanie na to, aby si mal voľné parkovacie miesto, lebo potrebuješ ísť na nejaké dôležitejšie veci. A, vidíš? Lebo je pravda, že keď si želáš, aby že parkovacie miesto sa ti objavilo, vždy sa ti objaví. Aspoň a no, to Tak to bolo podvedome asi aj s tým synom, že som si to tak želal, že štvrtý bude syn a, a tak je to aj s tým parkovacím miestom. Asi. No, sedem miest na auto, nech tam akorát tam je vás šesť. No. Tak, že niekde. Na to. Nie, niekde musíš dať aj tú batožinu. <laughs> Dobre, teraz otázka, ktorá zaujíma všetkých divákov na najviac, hej. Koľko radov máš zubor, zubov a vlastne kto je tvoj zubár? A to máš tak, ako tak prírodzene, alebo ty si ani nejaký strojček mal alebo ako? Aha. lebo... to je úžasné. Si teda zeskyť, čo? No ale že prečo tak dlho? To tak je v, tej, v tom podvedomí tej spoločnosti, že po Majbo, že má dva... One, má široký úsmev, vieš, a pusiky, lebo to ešte Ale Mrzí úplne. ma to, že by že, že, že som to chcel, lebo ľudia by mali využívať tie svoje dary a že keď sa pýtaš na toho zubára, že prečo potom ja to platím celé? Vieš, že ja by som to mal mať ako, že... Vieš, ako, že pozrite sa, že to je môj klient a ja mám teda... Te, musím povedať, že aj ten zubar stomatolog, to je dobrá profesia. To je? To je, to je akože to, super. To, to, to nikto nehovorí, šiek, ako to, to zase momentu, mne tatko hovoril, nebohy môj, že ja by som išiel za zubného laboranta, ale ja som furt písal a písal kokotiny a potom som sa išiel s týmto scenaristikou a ma zobrali. Vidíš, a mohol som pekne korunky a, robiť. A od herectva fotbalistu skončíš u zubara. No. A máš aj také, že sadneš si niekedy zdrvený v kuchyni a hovoríš si oho, prečo ja nie som laborant? Vieš čo, ja akože keď sa mňa pýtaš, ja nič nelutujem. Ja keď sa rozhodnem, tak som rozhodnutý a idem ďalej. To, ja sa nevraciem k tomu. Tak. Lebo keď, vieš, už to, že sa narodíš, je, je víťazstvo. Obrovitanské víťazstvo. Lebo šanca, že sa narodíš, je jednak niekoľkým miliardám pretože aj tie spermie medzi sebou majú nejakú potom to vajíčko nemusí byť akože, vieš, fertilné. Takže, takže, to je sa narodíš, a že sa narodíš normálne a vieš, že akože ti neotrhne ginekolog hlavu pri pôrode, alebo že žena nezomre pri tom pôrode, tá matka. To, to, no, není som, akože to není málo. Tak ja beriem už to, že som sa narodil, že žijem akože mŕte lotériu. Samozrejme, keby som sa narodil ako, ako, ako žena, tak asi som sa stal už dávno prezidentkou, ale pri tej, akože by som tú vaginu používal, ale úplne ako politické platidlo, to ja by som bol... Ja, ak by bol môj bývalý manžel, tak to ti poviem, to by som určite dokázal. Aha, sa aj tak hovorí, že ja ma tu, on ano. tak som národná umelkynia. No, ale tým, že mám toto aj rozdané, ako to mám rozdané, no tak akože hrám s kartami, aké sú, niekedy horšie, potom ešte horšie, ale nelutujem, Základ je nelutovať. Vy to máš ako? Ja teda aj to, čo sme sa bavili o tom fotbale, alebo tak, ja, že akože naozaj nelutujem a keď sa vrátim, ne, nemám čo lutovať aj s tým narodením, aj, aby toľko otázok mi napadlo a odpovedí, že najprv idú zuby, potom príde po maj, bo S narodením je to tak, že... že keďže sme tí chlapci hneď za sebou, tak maminka bola žeriavnička v tej dobe a ja si ju predstavujem, ako ona bola na tom žeriavie, v tom filme Marečku podiete mi pero, jak jej došli tie výsledky hore a na ten žeriav a ona videla, že je tehotná a vraj to tak bolo, že ona kričala na celú tú halu, že čo som ja hruška, aby som ti rodila každý rok? A je naháňala brutálne. otca tým hákom, vieš po tej hale a všetci... Jano láhni, lebo oni, Janičko a Anička, moji ričie, ešte stále žijú. Otecko má dnes, dnes ten, tento mesiac 80 rokov, tak všetko najlepšie. Wow. A to presne mi tak rozprávajú tieto zážitky, čo tak, tak vraciajú. Oni boli tej... spolupracovníci. A on, on, oni boli v Zetieske, v Dubnici nad Vahom, si predstav. Ja som sa narodil v Ilave. A oni, robili teda, okolo robila v nejakej výrobnej hale a bola na to výrobnom žeriave. A na takom tom žeriave. taký, taký, no, No ale ona mi, ukazovala aj ten žeriavnický preukaz a môže, má ten preukaz aj do tej Bíškovej. Také, že, lebo... No že na stavbe, ale v takej kabínke a, a, bola. V kabínke bola toto, tým ako Janko, A Janko čo? on, si mal vybrať, že či chce byť sústružník alebo frézar a nevedel, čo to znamená, keď bol ešte chlapec. A sústružník sa mu zdalo krajšie slovo ako frézar. Takže pracoval na sústruhu a v tej zts tam sa robilo čo? Tam sa robili ZS. zbranie alebo? Myslím, že oni robili tak, on, on, on dostal významenanie Je, za vynález, za nejakú osku v, na také uh, lokomotíva, tie železné, železné kolesa má lokomotíva. Ano. Takže tam nejako vymyslel nejaký patent. Tak Takže tvoj otec bol diplom. sumer? dostal <sňujem> diplom, dostal, dostal, myslím, ocenenie, že, že teda, že, že, -že, dobrý -že, -že, ma, že je dobrý pracant. Že, má inovátor. Také niečo, že dostal super, určite Super, A Bracho, starší, sa dal na drahu. dráhu. Bracho potom, e, išiel na drahu potom po otcovi a drach, Bracho e, je dnes, že náčelník, on je náčelník. Uh -huh. <laughs> to znamená, že... On je a čo v rezervácii, alebo v kancelárii. Uh, tá, on, on, on sa zatulal do Prievidze a on je náčelník meskej policie. Wow! Dobrá správa, priatelia. To keď je veľmi dobrá vystráva. správa, keď budeme Prie prievidzi Prie vystrajať. Ale on má, jeho by ste si mali zavolať do podcastu, on má také zážitky, on hovorí, Romanko, ja už nechcem robiť s tými ľuďmi, lebo my vlastne riešime furt nejaké mačky. Vieš, že tam je mačka, tam v aute zostal pes. Vieš, a toto riešia, lebo však mestská policia toto má riešiť. A on ti mi hovorí, a neviem, či takto, že tu sa bavíme tak úprimne, to, to, aj tak nikto nepočúva, nepozerá. Mm. <laughs> on hovorí, že vlastne, Romanko, že my sme takí pastieri. Že my nie sme policia, meska, my sme pasie, lebo my paseme vlastne tých bezdomovcov, že vieš, ak sú tie kamery všade, tak teraz sú pri tesku, tak treba ich posúvať. Áno, bereme to. Už sú teraz na železní, si zase ich treba dať, oné, vieš, takže oni ich vlastne presúvajú, že oni sú takí pastieri, my hovorí. Mne... Toto, uh, nie sú zákony, vraj, na to urobené. Mne sa celkovo uh, páči tento segment akože bezpečnosti, čo robí tvoj brat. Moje najbolbenejšie televízny format kriminoviny, mm -hmm. pretože <laughs> tam eh, jednak sa dozvieš veľmi, ako sa žije na východe. Tamto policajná hovorkyňa z východu, čo hovorí ako Google Translator, to je moje najblúbenejšia policajná hovorkyňa. A tam sú tie presne tie príhody, ano, že ano. išiel, ťukol do 26 aut, zramoval dva kandelábre a nafúkal 6 promile. A potom odišiel. A potom sa kýči, prečo, prečo ste to robili, pán vodič? Ja som si neuvedomil. Alebo eh, šoferoval chytili ho, alebo chytili, zastavili, nafúkal, zavreli ten druhý čo sa vedľa vedela, keď išli policajti, sadol si na miesto šoféra, pokračoval a tiež ma tri promile. Vieš, že, že nedel, no? fantastické zatulané psí, mačky, ano, ano. idem cestou na nákup ráno o jeden 1,5 promile z výškového alkoholu, padnem do jarku, utopím sa. To sú správy pre mňa. Vieš, ano. že my Slováci sme tak tragickí v tomto. No, kriminoviny sú skvelý formát, keď máš depresiu, lebo to si pozrieš, že že iní sa majú horšie. Ale ono to tak je, ty by si o tom mohol vedieť tiež rozprávať že ako keby že do tej telky začali dávať všetky tie veci, že pozrite sa, že nikto sa má ešte horšie. My keď no. sme robili nejaký formát zábavný, skeče, SOS, Credence, všetky tie, tie, nadstavovali to zrkadlo tej spoločnosti, tak ľudia sa zabávali a dnes ano. nie je čo parodovať, lebo už je to live, už je to naživo. No bohužiaľ, chýba mi načka Credence ve veľmi. Ježe, že to, ako keby, to, keby už niečo nejakú na, natca urobiť tomu, lebo vlastne už to v tej telke je naozaj, že my ke sme robili precavé príležitosti, tak bež dneska by nám to už ani neprešlo niektoré tie tie skeče, čo sme robili, ale si pozrieš a už vidíš, mama ožeň má rúžu, neviem čo, všetko vieš, tieto Island a neviem čo, alebo Vidíš, tých politikov alebo to tak, ono niečo parodovať v podstate. No. Toto je veľmi dobrá téma, ako, ako, ako sa ten humor v tej telke posunul, lebo keď si uvedomíš, že toto, čo robili v Českú sodu v 90 rokoch, to dnes by neprešlo no, ani na nič. internete. Ale ono by nám neprešlo už teraz nič, lebo všetko už je nekorektný humor v podstate. No. Však povedz, povedz <kým> rozprávať vtipy a zistíš, že vlastne a toto m, a, to, m, a vlastne urazíš ani nevieš odcovo brata že to všetci poznajú a všetci sa bedia uraziť. Toto je inak presne halus, že jak sa, to, jak sa to posunulo, že vlastne všetko je nekorektné. Mm -hmm. A nejak to tí ľudia prestali proste vnímať, že to je vtip a berú to všetko nejak vážne. všetci sa berú ako vážne no. v poslednej. Lebo to sme si tak povedali, lebo my sme totiž vážny národ. A my môžeme ne, rozhodnúť o tom, ako to bude v Európe. Je celosvetové. Aj v, v, v Amerike má do cancel culture o mnoho vyššie ako, ako na Slovensku. O mnoho vyššie. A je, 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 to, je to problém. A na jednej strane samozrejme sa mi páči, že sa o ženách nerozpráva iba ako o sexuálnom objekte. A versa. sa. Ver sa. E, rovnako, jak nemám rád ten sexizmus ženský, nemám rád ani ten mužský že jak ti ten muž pomáha, no nepomáha muž, lebo to je aj mužové, tá domácnosť je 50% patrí manželovi, 50% manželke. Tie deti sú 50% manželky, ne 50% mužové. Takže ja tiež odmietam také, že jak ten muž pekne občas ti navarí, občas ti pomôže, buď šťastná, to ja úplne odmietam. Ale naspäť tomu, že jak, beriem, jak tieto veci vymizli, tak nám začína miznúť podstatná časť, ktorá sa volá humor. No, Lebo ty si, môj, ty, ty si humor máš robiť a máš robiť čím tvrdšie, čím lepšie. Čím, čím, a to je podľa mňa dobrá lepšie. téma, lebo že to tak aj ľudia má tak majú spojeného s nejakým, spojeného s nejakým akože humorom a častokrát si myslím, že ten humor nám chýba a ono to je aj v tom vzťahu. Vieš, že, že kedy ešte ti to funguje v podstate manželstvo? No keď tá žena sa zasmeje, ešte ano. občas, nie. Si hovoríš, že ona sa smeje, to je krásne. A, vieš? Aj u nás, keď sa vyzlečíme. <laughs> <laughs> Prosím, nájdeš si nejaké veci. Áno, áno. A a toto, toto chýba. No tak áno, aj tá nadsázka, aj ten nadhľad na tie veci. No lebo tak, jak Jerinko hovorím, tak bereme sa trošku vážne. Hmm. My sa nebereme vážne, pretože Jerich pripravuje svoj OnlyFans account a stále uvažujeme nad titulným obrázkom. A nechcíme ukázať príliš veľa. <laughs> Ale s je Romanom, pravda, že Jerinko sa dobre robí. S Romanom s tebou som nechom. robil, to, si to musím, to, to, to málo kto vie v 90. nejakom 3. 4. roku vychádzal televízny časopis TV Komplet, čo bol prvý taký ten pokus zosadiť Eurotelevíziu, predtým sa volala televízia z prvého miesta. To bol, to bol časopis o televíznych programoch, kde bol na týždeň vopred vytlačený televízny program. mm robila šéf redaktorkou Olga Janíková a ja som tam bol ako začínajúci teda redaktor a robil som a ty si bol môj prvý rozhovor, ktorý som robil. Ty si robil koleso šťastia, ktorý si vrtil kolesom šťastia. Odpadne. Tam sa vyhrávali šakovaké chujoviny a najčastejšie čierny princ? Cukrovinky, čierny, môžem to, že vyberám si z výkladu bicigel, alebo Kolobešku alebo ešte niečo menšie a pre Supera cukrovinky, čierny princ, či ti zostalo 5 korún a to si mohol akože venovať pre Supera. V živote podľa, som no? No. čierneho princa nejedol, ako to chutilo? To boli také, také nezmyselné, to keď si, tak, Jak sa to Taky také čokoládové plnené... Takým tak takou taka... tako zvláštnou penou a ono sa z toho dalo normálne že odhryznúť, lebo tá pena Aj. mala takú konzistenciu, že bola taká tuhá. Čiže ty si to normálne vedel hrísť a tá pena ani nič ti z toho nevytekalo, že bolo to také tuhé. Takže celé. kompletná ale, umelinka taká. Ale a nebolo také, to zlé. Ne, také to sladké to bolo, ale Jarko, ty si mi pripomenul obdobie, kedy pondelok, streda, piatok bolo koleso šťastia. Bola iba jedna televízia. Ty iba si bol jedna. najväčšia televízna hviezda. Čoraj lebo ty si bol prvá hviezda komerčného formátu. A som tým trpel. Lebo bola vlastne ne, bola, bola uh, Iveta Pašková a Palo Studio Kontakt, Contact, to bol taký ten, dnes sa to volá Access Prime, taký ten nástup ako pre toho Prime Time, a ty si bol v Prime Time. Kamaráde, pondelok, sreda, piatok, naozaj e, spoluobčania na mňa kričali Černý prín, Černý prin. Mm, <laughs> zahraň, ty si herec, zahraň nejaký film, ty si herec, zahraň nejaký film, černý, prín, černý Veľmi som bol populárny <laughs> A, a, pozor, tam sa mi stalo aj to, že ja som vlastne pondelok, sreda, piatok bol dobre, tak bola jedna televízia. No to si ľudia nevedia ani predstaviť, že nič iné nemôžeš pozerať, len to, čo ti pustia. A potom bolo, že crn, crn. Ešte crn, crn. Ty si bol aj crn, crn? A crn, sa bolo živé vysielanie. To bolo v stredu. To bolo živé vysielanie pre deti. To normálne, že to ja neviem, že ty si bol v crn, crn. Áno. Som bol Lebo som v crn, crn crn. Crn bol slovenský, to často hovorím, bol slovenský Disney Club, Mickey Mouse Club, ako Disney Channel. Disney Channel totiž má, sa to volá program inkubátorový eh, Mickey Mouse Club. A Mickey Mouse Club vytiahol von eh, Justina Timberlakea, Justina Bíbra, eh, Milu Kunis, eh, Britney Spears, Kristinu eh, mm. Aguileru, eh, Ryana Goslinga, to všetko tam bolo. Nemyslíš vážne. Áno, áno. A náša verzia bolo Crn Crn, ktorý ale už nefunguje. A tam vznikol Nikodým, Dianová, Didiana tam bola. Áno, takmer tak Mardianova bola. Je tak. Mojzes, Tony. Áno, Palino. Pal, bol. populárny, teraz um, sa stratil, jeho brat robí festival Lím, Duro Lím. Áno, Duro jasné. Ten Ty bol najväčšia hviezda, Duro Ty to robil najdlhšie. No jasné, ja som bol s Durom Límom. Kvetka, kvetka Horvátová. motorková, motorková, motorková Horvátová. To ja sa mi ľúbila vtedy, no. Na bola, komu ne, tak komu nešiel, ona ako aj Segra, začínala. to sú šupy, to áno, ako... Áno, Pozor, bolo... bol Jula Horváta, ktorý mám tu bezpečnostnú službu. Áno, takže... ja som ju vlastne zaučal, kvetinku. Da, do, do roboty, a, ale... A Dada Dudiška, Dada Dudiška, ktorá je doteraz pri, pri filme, alebo teda pracuje ano. s tými deťmi. Takže bolo nás tam dosť takých, a potom... A prepač, ešte... teba si nepamätám, ako teba si pamätám Víš z toho čo? kolesa. <laughs> to koleso v <laughs> bolo tak, lebo to bolo častejšie, no a tak kedy si bol doma v tom 94., že si bol furbonku niekde. No. V, v, na ulici. Ale, ale to Cerncen a potom sa ešte ďalšia vec stala, že bolo ešte, že to mi trošku, ne, neviem či to bol dobrý format, lebo to bolo, že dokáž čo vieš. A to som mal takúto talk show, že som bol ako moderátor a dvaja prišli hostia, ja som sa s nimi rozprával a potom sme púšťali, že ľudia na ulici, že by sme nemrhali hrať Bagminton koľko košíkov. Jano, Áno, a potom, že hej, ja som im dával babiča... peniaze za to, vieš, ano, mlieko no. na, na tomto a babička išla, to mlieko sa jej vylielo, tak ja som im dal hneď 100 korún a hneď prišiel za mnou poručne a hovorí, nie, nie, ty peniaze nebudeš rozdávať, lebo ty rozdávaš, že gjanočí všetkým, vieš, tak potom mi zobrali tie peniaze. A už som to aj nechcel robiť, lebo čím ďalej boli extrémnejšie veci, ono sa to chytilo. A dokiaľ to bolo takéto, tak to bolo také o športe, podľa mňa. Ale potom bolo také, že čo teraz hneď, sa vyzuj a hoď to panky do Dunaja. Vieš, a také, že, alebo, no také, no. alebo, neviem, kapre sa predávali, Choď, skoč tam do tej kade a vyzleť sa a, a, a buď tam medzi tými kaprami, vieš. A už boli také extrémy, to už sa mi moc nechcelo robiť, ale tiež, že to bolo úplne, že, ktorý herec dnes ti povie, že, jak si tak pamätám, lebo to robil ešte Bebo, Bebiak, Veľký, náš oceňovaný režisér, musím ho spomenúť. Včera a... bola premiéra filmu Smršť no. a Boniem som tam dodávala tu afterparty, tak včera bolo tak. No vidíš, a Bebo je dneska aký pojem a vtedy, vtedy mi hovorí, že bol taký režisér tohto programu a že Roman a hovorí, ale ja to nechcem robiť. Ja to už ne... Tak my ti ešte zaplatíme teraz. My, vieš, prosili ma, že to, a ja som predsa bol v štádiu, že ja nechcem, ja to, prečo ma nutíte niečo robiť? Veď ja už nechcem. A, a, a potom som sa šťažoval, si... že ja budem pondelok, streda, piatok v telke, potom ešte správy môžem čítať, ešte, vieš, už tam bude úplne, že... Dokedy to trvalo tu na toto, ten tvoj taký ten prime televízny, že, že si bol všade? No potom z ja to... ničoho, nič to skončilo, to koleso šťastia a, a... zaujú si nebol. Až tak? Ja ale som Alebo potom... nebol si v tej cyklike? Nebol som v tej cyklike, ale je pravda, že mi to prinieslo tú popularitu a samozrejme, keď si často v tej telke, tak však aj tie peniaze. Ale tam je taký handicap, že keď si tu v tých 90. rokoch zrazu v tej telke asi mladý chalan, no. tak ty máš problém ako keby mať frajerku. Pretože všade ťa poznajú, všade príde, všetko je ľahko dostupné a ja som teda nikdy nebol nejaké prasiatko, ale v podstate som bol všade tak nejak vítaný, vieš, keď som bol niekde sedel v nejakej krčme s kamarátmi, tak presne tá čašnička, vieš že či ju počkám, že ona končí. Vieš, také všetko bolo tak nejak ľahko dostupné. A ja som e, mal aj frajer. dnes. Áno, áno. A je pozor na to, lebo to ti môže preskočiť, lebo ja som e, nebol, hovorím, nikdy som nebol prasiatko, ale presne som potom mal, oni trpeli tie dievčatá, lebo keď som si hovoril, že toto je tá práva, tak ona, prídeš ma zajtra čakaj pred školu. A ja, že prvé, čo mi napadlo, chceš, aby som tam prišiel pre teba autíčkom? alebo ma chceš ukazovať spolužiačkám. spolužiačkám že som bol akože pomílený, to odstupom času si uvedomím, že vo mne bola chyba, nie v nich, lebo ja som ich furt testoval, že či ma majú radi preto, lebo maj, majú radi ako Románka Pomajba, alebo maj, majú radi ako toho panačíka z tej televízie. Na čo si došiel? Odišiel som do Austrálie. Na čo si došiel? No, že som ich tak testoval, že som... E, v... čo si myslíš, čo tam bolo? Že s odstupom času? No, že, že vlastne oni boli v tom tak nevinne, lebo ja som furt ich podozrieval, že, že stále som to testoval, že či mám rada preto alebo preto, takže to nejak som bol taký aj nepríjemný, že prečo by som tam mal sa ukazovať a prečo tam mám ísť a tam za rodičmi a tam, takže som bol taký asi, asi nebol som na to pripravený a potom som si povedal, že zrovna táto jedna kamarátka odchádzala študovať niekde do zahraničia a hovorím, hmm. tak ja idem potom s... mi napísala taký list, že teda, lebo sa tak nejako, že rozišli v roku 2000 a ona už sa cítila tak slobodne. A potom ja hovorím v tej Austrálii, že ja, ja som slobodný, že dám, dám na nej kopačky, som mal radosť z toho. A potom ale aj tej Austrálii, ja som prišiel, vieš, ja som sa tam zamotal zase so Slovákmi, ja som prišiel na, na barbecue a dve Slovenky z jednej strany, dve z druhej strany, vieš, lebo som bol stále taký ten opičiak z tej telky. A teraz oni presne, tak som sa zoznámil s mojou ženou. A oni, že... A to je náš herec, a to je náš herec. A tá češka, že... A čo a si mám zblázniť? A čo ja akože, a, vieš, a vôbec ja ho neznám, a dejte mi pokoj. A pre mňa to bola voda na mňa. Ano. Vieš, Pre mňa to bolo to Jarko, to, že... Čože? To, že, čo, že, že, že táto mi nezobez ruky? Že... No. Hej, že ty ma budeš lúbiť celý život. A ako povedal, tak urobil. No, štyrikrát. Ne. Super. Ty mm. si uh, teda do nejakého roku 2000 bol takto akože vyťažený od do 92 áno. do 2000. A potom, áno, ja som vlastne odišiel v 2000 presne na Olympiádu. Potom ja som ja do... Olympiádu v Austrálii, o tom sa môžeme hovoriť, to bolo úžasné. Na Olympiáde tam to bolo aj včeli úl, všetci niečo robili, len ja nie, lebo ja som nevedel ani slovo po anglicky. Keď som, keď som hrával basketbal, no. som mal cieľ dostať sa na Olympijské hry v roku 2000 basketbalom, ale Slovensku sa nekvalifikovalo. Ne. A... Ani som nebol v repre. A... Ale Počúvaj, bol... Ale... čuje, ale vrátim teda tato... Juan Antonio Samaranč, Slovak House, basketbalistky, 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 prehrali, ale všetci si myslí, že ja som tam pracovne, ale ja tam som chodil na halušky, lebo tam Ahoj. boli halušky. A to mama, že nie, zomreš tam od hladu. A mami, keby si vedela, jak ja tu žijem, Slovak. A Juan Antonio Samranč jediný Slovak house, teda ten olimpijský dom navštívil, práve tam, a aby si vedel s tom basketbal. Tak tie baby, oni boli smutné, tak ja som s nimi tancoval. Mne sa to páčilo, keď bola taká vyššia, že som mal tú hlavu, Ahoj. vieš, na, na, na presne. A, a, tak som, a oni, že, a presne prišli niekto aj z, tam z, nejaký riediteľ Markýzy vtedy, a že ty si tu pracovne, že? A ja že, no ja tu študujem, vieš, tak na nejakej ode, ja som býval niekde. A že nie, nie, oni si mysleli, že ja ich tam zabávam, že ja som tam bol, vieš, varený, pečený, mňa tam mali radi, dali mi najesť, tancoval som, zabával som sa, bol som mladý. A basketbalistky, to, to, bola, to, to, ma veľmi bavilo, že teda boli, už neboli smutné, keď som s nimi tancoval, takže to som tam zažil. V tej Austrálii. Áno, poznám basketbalistky, takže nemusíme to dovoliť. To bol pretoji, moja žena je bol... taká pekná, tiež taká, má, má svoju výšku. A, potom som sa vrátil a naozaj som sa akože vrátil do Prahy, lebo žena bola z Prahy a ona vyškolí, je tady divadel, tady je tolik možností a to. A postupne, len aby som, že, že taký comeback sa to volá, že, že ten Dano Dango začal robiť to, to SOS, ja som to, že raz mesačne na Slovensko. A ja som parodoval ľudí, ktorých som nepoznal, lebo som žil v Prahe. A potom, že dva, dvoj týždenník a pozor, už to bude týždenník, a ja hovorím tej mojej frajerke, lebo ja som mu 5 rokov testoval tú Petru, že či teda si ma zaslúži a hovorím Petinka, ale mne sa to nejak rozbieha na tom Slovensku. Ja sa vrátim domov, lebo tam ma ľudia potrebujú a tuto v tej Prahe som hral v nejakých zboroch, akože dosom som si tam siahol na dno, a tak v Austrálii viac som si siahol na dno, ale v tej Prahe, keď ťa nikto nepozná a máš 33 rokov a je tam 160 divadiel, tak ty naozaj robíš zbory, akože hral som napríklad na Fidlovačke v Carmen. Vlanarovičovič, to je taká tvoja téma, tá spievala a, a ten slováčik tam ta dupal nohami. Potom bola, že Frederico Gar Garcia Lorca Pláňka, že tá hlavná postava bola tá dedina, tak ja som zase Flamengo, zase som tam dupkal nohami a to a mal som iba dve vety. Iba dve vety na javisku som mal, že udelej to Rohem, udelej to Vetvi. A keď som to povedal, tak prišla pani Kubánkova, taká stará pani herečka, úžasná a hovorí Romané. Ty, když to říkáš jako kdyby spermie tekli po a ja a to a teraz to a teraz som začal hrať hlavné postavy v tom divadle vieš? lebo tak spermie tekli po tak ten slovák Víš, rozdiel medzi českým a slovenským herectvom je to že idem a urobím to český herec sedí a povedal, tak jo, tak ja tam pôjdu, pak to tak udelám, pak tam, víš, čiže ja som bol taký, že... Veľký to... rozdiel medzi českým a slovenským. <laughs> Takže a som tam začal hrať, tak som sa dostal až do Národného divadla, ale tá telka a tá popularita... Tak počkajte, si je v Národnom divadle? Čiže čo, ale tiež ako len hosť. No tak logicky, čak akože... No, čak je... nedali mi angažman. Keď odchádzal pán riaditeľ e, Pražského Národného divadla, mi hovorí, aby ste tady hrali i role? Lebo ja som hral večer trojkrálovi. Aleba. A hral som tam ľudia, ale to je naozaj pre herca, vieš, no tak ja som herec, takže mňa to bavilo, že pre mňa boli bohovia. Jaro, ja som zažil pána Kodeta na javisku. Ježiši. Pán Kode, tam, on, a on bol taký zlatý. Ja som zažil eh, Jozef Vinkláš, to bol ano? doktor Cvach z ano. nemocnice na Krym. Mesta, rád o ňom rozprávam, lebo to nič pokornejšie si nezažil, lebo keď si celosvet, celos, štátne známy celosvetovo, známy ako doktor Cvaha, tak on bol taká, ja som neveril, že to existuje taká pokora. Donutil tam, hral Rezner, Mrkvička, to sú všetko pre mňa boli takí herci a bol som tam s nimi na tom javisku, takže to som si tak považoval, ale potom mi, preto som sa spomenul Dana, lebo Dano mi tak, jak ty si taký tiež cez tie médiá hovorí, to mi vysvetli, že jaký comeback potom crncrne a tom kolese šťastia, že ten Pomajbo ešte urobil. Víš, potom sa zmenila doba revolúcia, ano. hento všetko a že zrazu, že málo komu sa podarilo ako keby znovu naskočiť na ten vlak. No revolúcia bola predtým, ale Ale Že, že, 90. Ale roky. že, že si sa presadil v, v, v tom konkurenčnom prostredí, lebo tie médiá fungujú tak, že ty keď si slávny a neudržíš si to, e, alebo odíš z toho, nie je možné, aby si sa vrátil. Musí byť, byť kontinuálne alebo mať výhodu, ale nemáš také príklady. Je, ty si, ty si možno jediný, že bol, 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 odišiel a potom sa vrátil. Lebo tie, tie, tie mnohé ďalšie príklady, ktoré poznáme, neviem, herečka Beata Králikova, už neviem, poznám. no, že to je náš ročník, tak bola vo Francúzsku, A už sa nikdy nepodarilo byť takou veľkou obrovskou hviezdu, ako bola, mm -hmm. keď bola tesne po, po tej škole. Hey, alebo... Tak je to, je to, je to radosť. No, tak ja, ale napríklad ešte čakám, že ešte len to príde. sa, sa to podarilo. Hey, no, že keď bol ale ne, on zostal v herectve. Celú dobu vo veľkom herectve. Áno. No keby. áno. Sledujete podcast Dieja, ktorý nahrávame v štúdiu 23 v Dúbravke. Môžete ho sledovať zadarmo, ako video na YouTube, alebo ho počúvať v forme na Spotify. Ak nás však chcete podporiť, nájdete nás aj v aplikácii Toldo alebo na portáli HeroHero. Hero. Ak sa prihlásite a stanete sa našimi odberateľmi v našej crew, získate množstvo bonusov, ako napríklad prístup k našim videám niekoľko mesiacov dopredu a takisto si môžete pozrieť bonusové videá, ktoré nebudú uverejnené nikde inde. V budúcnosti získate aj zľavu na merch a ďalšie benefity. Ďakujeme za vašu podporu. Áno. Áno. Čo je pa, s Romanom ozaj? Neviem ani. No ako dávno som ho nevidel a však on mal nejaké zdravotné problémy tuším. OK. Však on sa vlastne vrátil potom, keď on sa rozvádzal tuším alebo jak to bolo, za ním potom tie té... synov tuším, on má za ním chodili na Slovensko a Zavoláme si ho sem. A... No však musíme Dobre, ho vlastne zavolať. Dobre. Takže, takže, ale, takže Ale mám taký pocit, toho... že, ne, že to, čo prečo si ho spomenul, len že tiež ako keby dnes už nie je tá hviezda. ako keby. No on no, bol, keď bol chodník cez Dunaj, tak to bol najväčšia hmm. hviezda. Hmm. Možno. A, a fakt, že Málkom sa poradilo to, čo tebe, že obr... Ty, neviem to, koľko je množstvo našich divákov a poslucháčov vie, že Roman Pomajbo bola najväčšia televízna hviezda 90. prvej polovice 90. rokov. Vieš čo, ani mi to nevadí, že to nevedia, ale že si to nemážia. <laughs> Dobre. Dobre. Lebo ja už by som chcela takto skromný. chodiť a sedieť a len takto rozprávať, jak Horníček. Pamätáš si horníček? Áno, horníčka, chcete, ale... samozrejme. Dajte mi to vínečko tady nejaký a ja tady, tak by som vám takto len rozprával. A to si myslím, že ma ešte čaká. To si myslím, že ma čaká. A Horníček a dokonca... to tiež nejak akože vy, vy, vykradol vericha, ne, trošku, asi. Ale keď už sme pri týchto, neviem, ale či máme takýchto poslucháčov, že ja som zažil Vladimíra Menšíka napríklad. Ježiš, toto, toto ti závidím. A to si myslím, že tiež dobré. Ja som študoval v Brne. OK, ty si, ty, si, ty, si, ty si, muzikálový herec? Nie, ja som študoval na konzervatórium v Brne. Oh, aha, aha. Ako, že, áno, znie to jak muzikálový, ale tam bolo také, Nie, že hudebne hodne hude, dramatický, a... ale ty myslíš Brne na jamu. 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 Ale mňa učil pán profesor, ktorý říkal, ja mám jamu v Brne, že ho tam pochovali sme ho a myslel Jamu, ale aj Janačkovú akadémiu muzických umení a tá je veľmi známa, lebo tam je jediný z, z mála odborov, že muzikálový, ale ja som z konzervatóry išiel na BŠMU, čiže mm -hmm. moje spolužiačky, napríklad sú Zuzka Mavréry, napríklad Zuzka Vačková, Hen Henrieta Mičkovicová, mám úžasných Maďarov, ktorí hrajú v Maďarskom národnom divadle, chlapci Manky, Mankovecký bol môj spolužiak šéf dram- hereckého oddelenia. Kto bol váš profesor vedelčníkovi? Ja som mal, že Korenčiovu prvé okay. dva roky a potom Maťo Huba učil. Ale Takže on nám hral Beršinina. <coughs> Len aby sa neurazili niektorí moji spolužiaci. No bolo nás asi 14. Ale peknú kariéru robili dievčatá. S chlapcov nikto. No až na teba. <sínt> tak som si na. Takže tak ty, patríš medzi tých, a, nie je ich až tak málo, ale nie je ich vôbec veľa, ktorí majú aj konzervatórium, aj vršenú herectvo. Dokonca, neviem, Viem, či, že či že... toto niekoho zaujíma, ale ja som vlastne prvý, ktorý má konzervatórium herectva a, a U, pretože, aby som sa nechválil, predo mnou bol Maroš Kramár a Maroš Kramár rád ho dávam za príklad, lebo on je presne o 10 rokov na deň odo mňa starší. My sme sa narodili v ten istý deň, akurát, že ja 10 rokov po Marošovi Kramárovi, ja veľmi rád to tak hovorím, lebo ten apríl je taký zaujímavý. Vieš, Lenin, Hitler, Shakespeare, Kramar, pomajbo. Oh no. 22. 26. 60. 26. apríla. A Máro študoval na konzerve ale v vieš, Brne. Brne. On dokonca ma učili niektorý pedagóg. Jo, tady byl takovej Slovák. No uh -huh. jo, to byla hviezda už tenkrát. A... <laughs> to je dobre motivujúce, to je, dobré. <laughs> a, a, to je dobré. Ale Maroško bol tak rozumný, že vlastne nešiel na vysokú školu, lebo nemusel, lebo on už bol akože veľmi... Čak od dosť, rokov. Áno, áno že... lenže tam ešte hrozilo to, že nevadí, že sa bavím len s Jarom. Pokojne. Nie, že, že, tam <laughs> ja ťa ľúbim. <laughs> tam hrozilo to, že dva roky vojny ťa, ťa čakalo. Vieš, po koncertu máš 18 ja, ja. rokov a ja. ideš na dva roky na vojnu. Takže ja hovorím, ja idem radšej na vysokú školu no, umení. A predstav si, že keď zistili na vysokej škole muzických umení, že ale ty si už študoval herectvo. No, to tak, tak, tak ma chceli vyhodiť. No, to nemali, tak. No, no. Viem, že Zuzafia má toto spravené. Tam má ja konzervu. konzervu. Medzi prvými, no, nevedem. A Števo Martinovič. Ale ne, on to? má to súkromné konzervatórium. Není to úplne bežné, že má aj konzervové herectvo No ale ten ja to, to mal logické lebo... na vojnu, vieš, tak to bolo pre mňa logické na no dva lebo roky. Lebo čo, po... vy, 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 vytlkať vy, vy zlozvyky. Áno, oni ale... to tvrdia takto, že keď máš tú konzervu, že prídeš vlastne s kopou, že viac zlozvykov máš, ako sa naučíš. Že to je také, také zaužívané, ale neviem, čo je na tom pravda. Ale ja vám musím povedať, že ja som chodil na to konzervatórium, kde chodil aj Vladimír Menší, keď už teda oblúkom zase. Ja som chodil na takú školu strednú herecku, kde, malo kde bola tradícia Hanzlík, Hemenšík, Vieš, tam títo ľudia študovali, či to malo nejakú tradíciu. Čiže ja som išiel do tretieho ročníka, keď otvárali prvýkrát v histórii na Slovensku strednú školu herecku, kde bol Marcel Nemec, Sáva Popovič, ona Dalila, Pernasovská Petra, to boli spolužiaci, oni boli prví konzervatoristi, ale už som bol tretie v Brne. A keď to malo tak krátko... tak krátko má no, históriu Slovenská no, konzerva? No, no. No. A ja si myslel, že v Bratislave konzervatórium herecké bolo, že odjak živa. Nie, nie. To bol nie. iba hudobný odbor. To, to konzervatórium existuje ako, že sláčiky a no, tak, ale no, herectvo, ako no, hudobne no, dramatický dramaticky. Naozaj títo, tý, čo spomínam aj Marcela a Sávu a Hen Henrik Platek, Platek, Popitovcov, tak oni, boli... Oni sú prvá generácia? Áno, oni boli napríklad... Ja som 50-tnici iba. To bolo smiešné, no. Ty, oni prišli do Brna a že exkurzie, prišli sme sa pozrieť, ako, čo tu má herecké, herecké oddelenie, že aké majú predmety. A teraz tam bol Slovák, pomaj No tak poďte, ja vám ukážem, to je javiskový pohyb, tu máme javiskovú reč, tu máme... A oni takto pozerali, že... A ty si Slovák, hovorím, no tak ja to študujem takto. No. ako si sa dostal toto? A teraz, akože sa vrátime niekoľko rokov dozadu, ideme, preskočíme obdobie, porodil si sa v Ilave, no. bývali ste v Dubnici, Niečo nie, niekde ste sa presťahovali do Dúbravky a v Dúbravke si začal chodiť a teraz mali dve možnosti. Ne? Tu skáčem, prezradzam, Biele divadlo a Ludus. Ja som mal ísť do Ludusu logicky, ano. keďže som tu v Dúbravke chodil na ten literárno dramatický ale nemali, my, prezradiť mi nemali, že existuje stredná škola herecká, lebo automaticky by som išiel Ludus, nejak, nejaká stredná škola od Gimplu až po poligrafickú alebo neviem jakú, no, alebo zdravotnú, na zdravotku asi by som, aby že tam sú dievčatá že by som sa tam dostal a potom by som... Ty si roša... tak keď že to vidí, Že Vysoká škola muzických umení, ale ja som sa dozvedel v, tej 7. triede na základnej škole, že existuje tá tak Praha, Brno, Ostrava, tak mne bolo jasné, že tam skúsim, lebo ja som mal ten handicap, keď som spomínal, že otec sústrožník, mama žeriavnička, že síce dobrý robotnícky káder, ale na Vysokú školu muzických umení sa nedostanem, lebo ja nemám nič spoločné s tým herectvom a nemám rodičov hercov, tak, čo, tak som len riešil, že koľkokrát sa môžem hlásiť, to si tak pamätám, koľkokrát sa budem môcť hlásiť na Bršemu. Keď, no keď ma nezoberú, no tak potom môže znovu. A, koľ, a, potom môžem znovu. A keď ma nezoberú, no tak potom môže zase znovu. A koľkokrát môžem? A furt som toto riešil, že ja koľkokrát sa budem hlásiť na Vysokú školu muzických umení, aby som sa stal hercom. A ja keď, ja, ja keď som sa stal, mňa ja keď zobrali na konzervatórium do Brná, ľudia, to bol môj najšťastnejší proste ja som sa, keď som sa zmaturoval, že ja už som herec, že mne sa splnil ten obrovský sen, že ja som vlastne v 18 rokoch sa stal hercom, lebo tá škola bola výborná a potom som išiel na Bršomeu, kde som trpel a tá škola už nebola až tak výborná z môjho pohľadu, lebo tam už, tam, vieš, tam sme boli deti, tam, sme, vieš, tam to bolo jak otec, mama sa zaujímali, vysoká škola fakt funguje tak, že pripravte si, ukážte, vieš, a, a potom ťa niekto hodnotí. A celé vlastne tá profesia teraz zistujem, že celé to je vlastne na nič, že na čo chcete byť tými hercami, že keď celý život len ťa fur niekto hodnotí a niekto má právo povedať, ne, ten zubatý a ten sa mi nepáči a ten bol dobrý, nebol dobrý a celý stále len dokazuješ, dokazuješ, že na to máš a väčšine začínaš. Takže je lepšie, áno, chápem, že aj moje deti chcú byť speváčky a herečky a slávni ľudia, lebo ty vidíš ten ladovec hore, že to je to super, ale akože Celý život byť stále len to, že ťa niekto hodnotí, je, je dosť akože, ťažké. Preto je lepšie byť hviezdou. <laughs> Krásne. Prepačte za tento monológ, som si to musel takto nejak... Kde si to v sebe objavil, že chceš byť hercom? Kýli to som objavil práve uh, už na tej základnej škole no, toto ako fotbalista. Teda lebo brat uh, začal chodiť na ten litrano dramaticky a to môžeš až od nejakej tretie triedy, alebo ja som bol druháčik a že on má toho brata, takže zoberte aj jeho, však nech tam sa chlapci učia. A to bolo uča. akože kvôli tomu, aby si, ide, aby si sa neflakal po tých uliciach. Áno, bylamský, presne, lebo, tuto, ako, áno šuplý. lebo mama hneď povedala, tak na gitaru, na gitaru budeš chodiť a na tento dramatický. Tak ja na gitaru hneď ma vyhodili z gitary, no vyhodili učiteľ. Aby ste taký. nemali teráriový krúžok, lebo to bolo tak ako zašivareň pre nás, u nás Petr Želke bolo teráriový. Mama chcela, pozerali, že hudobný na... nástroj. želvičky. Hej. Na U nás bolo, že hudobný nástroj musí, aby si bol teda niekto, hudobný nástroj, nie? A potom, a, a, šport, šport, to bol jasne fotbal, hokej, to, ale aj niečo ako, že teda tak ten dramatický. No ale nástroj Super. mi nikdy nešiel. Nikdy. Super, tak to, že rodičia uvažovali. Skvelé, no. skvelé, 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 výborné. A, a tam vlastne Takže sa stalo zobrali to... Ťa kvôli tomu, že tvoj brat už ti urobil produkciu. Ale ja som zistil, v tretej triede, v prvé triede sa pýtajú, čím chcete byť deti, tak každý, nie, on je náčelník, apačov som chcel byť, ne, a tak, lebo však vy ste taký čierny, prečo si taký čierny? No lebo dedo bol náčelník Apačov, tak ja som chcel byť tiež náčelník Apačov. Áno, tvoj dedo bol náčelník, lebo Vinetu bolo vtedy známy Vinetu, Old Tak ja som všetci, že to... A, každý, haha, potom som chcel byť ako, že ja neviem, potom otcov, že náčelník, nejaký šerif a policie. A v tretej triede som zistil, že keď budem hercom, tak vlastne budem aj kozmonautom, aj tým fotbalistom, budem aj učiteľ, budem všetkým, ja budem všetkým. A celá trieda sa mi smiala, že herec, ha, herec, debil, herec. A to, a ja viem, ale ja budem všetkým, keď budem hercom. A to, keď opakuje 4., 5., 6., tak už všetci na to zvykli. A bolo jasné, že Romanko pôjde na nejakú hereckú školu a, a čo najskôr práve v 14. Inak totiž si tak rozmýšľam, mám už teraz 14-ročnú dceru, už aj 15-ročnú dokonca. A rozmýšľam, že jaké to bolo zvláštne, že v tých 14 rokoch si odišiel z domu. No. Ale že normálne, že odišiel. odišiel no. Normálne, že vlákom pch, no. na internát. No kde si vlastne bol jediný Slovák, kde, deťa, kde ti tí Česi, tí Moraváci, Moraváci na Brno je Morava, Bažiku, Bažant, Bažiku, je moravská hymna. Neviem. Tá pauza medzi Českou a Slovenskou, vieš, že to bola moravská hymna, že my nie sme ani Slováci, ani Češi, my sme Moraváci. A boli takí, takí, a musím vám povedať, že doteraz mám rád práve tých moravákov, lebo stále mám to od tých 14 do tých 18, keď si robíš taký svetonázor, tak to boli takí zlatí ľudia, víš, tie zahradky a tak, co si sám neudeláš a tohle a na nás se zapomína, no furt tam, je Praha, Bratislava, ale Brno, Brno hledá novou tvář. A pozri sa dnes, kde je to Brno. Kráva? Brno je to z najlepších miest na žitie v Českej republike a pre mňa je Brno najlepšie mesto na nočný život v Československu. No. Pretože bar, ktorý neexistuje, alebo tie, tie všetky tam tie podniky, ktoré sú patria tej sieti, plus kultúra, plus to, že to má dve tie námestia, až tam nie sú žiadni turisti, čínsky, japonsky, mm. nemecký, polský a ruské mm. obchody tam nie sú ako v Prahe na každom kroku. Mm. A sú tam ľudia o no, dosť kritickém množstve v tú piatok alebo sobotu večer na rozdiel od Bratislavy, ktorá je ľudoprazdná. Že to je pre mňa také ako, že najbližšia metropola, kde nepotrebujem používať iný jazyk. Áno, ja... Lebo Viedem mám radšej, ako na, samozrejme, áno, áno, ale, ale áno. ako v Brne môžeš hovoriť po slovensky aj, aj ti, tá kultúra, ti aj, aj, jedno s druhým, ako aj tá srdečnosť. Ale tak to je všade. Ako, ale ja tak sa vraciam zase do toho, že aj tá prvá frajerka vlastne bola zo šlapaní z Brna. Takže ako, ja, že... jak? šlapanice. Ja milujem Moravu, ja není rok, čo by som tam Koľko nešiel. Šlapanice ale šlapanice ste spolu chodili? U Brna, šlapanice u Brna. Ne? Ale vieš, čo ja mám rád? Ja milujem, že napríklad strašne rád chodím na Kravý horu. Tam máš stovky tých pivníc, je to v takom kopci, oni sú vyhlásení ako le republika, vieš tam naliatý jazdiť autom, ale môžeš ísť len 20 a takéto kadejaké zákony tam majú ministrov, prezidentov. A mám tam už vytipované také tieto pivničky, kde proste si sadneš na terasu, držíš v ruke to skvelé víno, čo oni tam robia na tých svahoch, popíjaš a kúkáš na tie vinice, zbožňujem to. Uh, Mám pochodený však ten uh, lednicko-valtický areál, hej, kde máš tie krásne záhrady, minaret vo Valticiach, ja, no, zase máš to podzemie, tých 12 kilometrov chodieb, kde chlastáš v lete tie vína a zašívaš sa po tých kuticiach kadejakých, treba vedieť, že... zbožňujem to tam, fakt, že na Moravu chodím pravidelne rád a je to tam úplne úžasné. Treba, musím vždy povedať, že alkohol je veľmi škodlivá droga že netreba sa k nej dostávať, ale, ale áno, Morava je čarovná aj, aj bez tejto alkoturistiky. Roman Petrenko si vymyslel televízny program, kde chodili so štábom nakrúcať takéto sklípky takých tých miestnych výrobcov vína a nás tam zavolali ako hostia a oni začali áno točiť, ale vždy prespávali, to som pochopil okolo druhej, tretej lebo začal cymbal hrať a som košt dobil a hovorím, že vyrábate, vy by nemôžete, tak to my to prespíme, my to potom zajtra dotočíme. Inak ja ani neviem, to že koľko my máme v spoločnej tej minulosti, už keď povieš meno Roman Petrenko, tak on bol režisér veľkého filmu, v ktorom som ja hral jednu z hlavných postáv. to s sa Landovským. Volalo, jak sa to volalo? Hazard. Hazard sa volal ten film. Zuzka Kapralíková hlavnú postavu. Zúza a čo, a, a mala, tam bola ten plagát. Tam bola plagát, kde jedna z týchto herečiek bola hore bez a to bol prvý plagát s nahými kozami po revolúcii. No, bola a moja v, frajerka. Ktorá? Zuzka Kapralíková. Zuzka Kapralíková bola tvoja priateľka? Dobrá šupa, akože pardon, toto to je sexistické plázen, ale... <laughs> ja si pamätám, lebo po tom filme po Hazarde, ktorý mal premiéru na... Ja rozišli počas toho filmu. Filmovom festivale v Prahe, ano. lebo boli vtedy dva, Karlovarský a Pražský, a Pražský mal tú vyššiu kategorizáciu, tak tam som sa zoznámil s Petrenkom, potom sme spolu strávili s 6 rokov výrobou Top 20 Slovensko, to bolo Aha. obdobie mojej slávy, prvej televíznej, a sme napísali filmový scenár, ktorý sa potom ale nerealizoval. To bolo na základe knižky Bary Basíkovej. A ja som ti toho Petrenka vlastne zažil akurát na tom hazarde, potom dlho, dlho nič, lebo že... Taký tučný bol, on potom veľmi schudol. On robil aj Stardance, čo my máme Let's Dance teraz populárnu. Áno, viem, robí to, robí to A takže je to renomovaný režisér v Čechách. A ja som tak ako nevedel o ňom, že každý máme svoju cestu. A ja som ti natočil film teraz m, pred pár rokmi, už je to skoro tri roky, e, e, volá sa ten film, že voda čo ma drží nad vodou. Ty tam vodačo, drži, urbana. Urbana. Tomu sa a, a, a Petrenko mi od, zrazu volal, on mi zavolal a vyznal mi doslova ako, že lásku za herecký výkon. A ja som si myslel, že si robí srandu, lebo nie sme zvyknutí, že sme sa, tak nie sme zvyknutí sa chváliť. Nie, vôbec. To ma mrzí. Vôbec. A mne ti to tak dobre padlo, a takže som si tak že akože, ani, sa mi nechcel veriť, že tento režisér tedy som nebol s ním až tak spokojný počas filmu Hazard, keďže som chodil s tou kapralíkovou a mala ňu nejaké nároky herecké. Tak som sa, čo to je, prečo toto jej robí a tak som bol, nemal som ho rád tak zrazu som ho tak, že on mi tak pekne, no Romane, ale to už tak česky trošku rozpráva, no. myslím, že a že teda ty si to, teda to bolo jeden, to naozaj, ty, to je na, na, na cenu a tak. A ja som tak ho počúval a hovoril, a v mi išlo, keď sa chceš o tom baviť, že keby si ty vedel, za aké peniaze a za aký čas a v akých podmienkách sme toto natočili, tak by si mi, ani, tak by si mi asi dal Oscara, lebo to naozaj ľudia, to sme robili, ako, že to je taký low costový film. No, bohužiaľ. E... bohužiaľ lebo téma aj, aj, dalo sa z toho vyťažiť, ale keď nie sú peniaze, tak samozrejme, že to tak aj... Keď nie sú peniaze, nerobte film. No, keď prečo som pe... aj ja to hovoril? Keď nie sú peniaze, neobjednávajte si tých umelcov, no, nerobte no, no, film, lebo, to, lebo aj... to ale pozor, to sa nedá ogabať. Ale zase... E, zase osobom času, áno, trpel som, lebo Jožo Urban fajčil. No tak keď som si nekúpil cigarety na benzínke, tak som nemal čo fajčiť. Ne? Tak asi takto sa to točilo. Ale musím ti povedať, že som do toho, vieš, keď máš 50 rokov a, ma, a máš hrať básnika, ktorého máš rád a keď všetci poznáme vodu, čo ma drží nad vodou, tak ideš do toho naozaj so všetkým, vieš, akože neriešiš peniaze, neriešiš nič, riešiš to, že jak to ako to urobiť čo najlepšie a môžete povedať, že s tým kalamárom sme strávili nie jednu noc, aby sme z toho urobili aspoň peknú spominku na toho Joža Urbana. Je si zažil Joža Urbana? Nezažil. nezažil. Ty? On uh, bol redaktorom v takom časopise pre mladé literárne talenty viem, tam som ho dvakrát. Sedl. Viem o ňom veľa, ale nezažil som ho. Tam he. som mu niečo priniesol, nejaké texty, a neviem či by to vytlačili, nevytlačili. On sedel v, myslím, že vytlačili, ale sedel, lebo som dostal honorár 30 korún. Cez peniaze, vidíš, a ja som. A on, oni sedeli v tej tej opustenej budove slovenského spisovateľa na Laurinskej ulici. A potom som ho stretol už v menej lichotivom stave, on ľúbil vypiť. Áno, áno, však aj tak skončil. A to on bol tým dejiteľom Bibiany. Áno. A velice sa musel podopierať, aby sa dostal do tej Bibiany. A to mi prišlo neskoročne ľúto, hovorím, že to je... No. Že veľký žiaľ tam musí byť, alebo už, už návyk na ten alkohol. A ten alkohol nás naozaj devastuje a bere tých najlepších z nás. Jako, ale presne to, čo že keď... Lebo je to... Nemyslím si, že by bol lepší a horší básnik, keby nepil. Myslím si, že by bol lepší básnik, keby nepil. Toto bola aj jeho téma, ale celý ten film, keď už nič iné, keď už nič, nemusíš riešiť herecké výkony, nemusíš riešiť nejaký low-cost alebo čo... Aspoň sa veľa dozvieš o, o úžasnom, úžasnom básnikovi Jožovi Urbanovi a neviem, či sa nerozlučíme tým, že zarecitujem Joža Urbana. A idem no nerozlučíme dobu. sa, Nie? lebo ešte máme nejaké otázky. Dobre, tak len tak napadlo, že keď ale... sme to robili pre školy, tak mohol by som zarecitovať. Nie, tomu sa dostaneme. <laughs> Nechám ťa recitovať nakoniec. koniec. <laughs> tým som sa len po, tomu po filmu, že, že, nebuďme takí, že vieš, lebo Slováci tiež tak ako, že tata a hen zubatý a vieš, strašne veľa sa to vie, hneď to sa vie znegovať. My máme ale na všetko neby tých Čechov, tak o tom filme ani sa nebavíme, lebo tam sú tie české peniaze, lebo oni to urobili, aj keď teda e, bolo to naozaj náročné, nebudem sa k tomu vrácať, ale pre mňa, keď už ni, aspoň sa dozvíš, že tento básnik tu bol a že akú tvorbu robil a aký to bol človek, aké, akých umelcov máme na Slovensku, úžasných. Bo pripomeň mi, Jerry, máme my nejaký iný film o nejakom básníkovi Slovenskom? Ty ty, ty, ty. Rozmýšľam teraz. My máme kopu filmov o našich osobnostiach, ako je Miller, ako je Joško Kroner, ale to všetko sa robilo v rámci Československa. Že nemáme, vieš, akože nemáme pocit, ani Lácov Novomesky, ani, ani Válek, ani Clementis. Ty Clementis bolo... Nemám pocit, že publicistá. niečo také, že naozaj, že filmové, že veľké, dobré, by som si spomenul, že niečo existuje. No. Ale napadla mi otázka, že dobre, toto bol low budget a čo bolo také, že super, najlepšie, najdrahšie, čo si robil, konfety, rezne, kosatka. No, mal som to šťastie, že som patril do takej stajne, už dneska to takto asi rozdielujú ľudia, čo, šťastie. No, ja som točil filmy s Danielom Landom. A Daniel Landia je veľmi kontroverzný spevák, ale jeho žena režisérka, Miriam. Miriam, ja, Miriam výborná nemecká režisérka. Výborná Česká, neme no. Takže ja som točil napríklad film Kvaska, ktorý mi priniesol v Čechách také uznanie, a tam, tedy si tam, lebo tam hrám s Rudkom Hrušinským a to. A, a, a ten režisér bola výborná postava pre mňa. Ja som hral režisera, ktorý ukazoval, ako to majú robiť všetci. Ja nevieš spievať, nevieš, nevieš tancovať, nevieš, celý to bolo o muzikále a celý film je o tom, ako, jak se delá muzikál. Čiže tam hral pán Korn, ktorý o tom by som sa tiež rád zmienil. To je pre mňa, keď, lebo nemáme veľa vzorov a ja nie som ten typ, že toto je môj vzor a taký chcem byť. Ale keď mám nejaký vzor profesionality, tak je to práve Jirka Korn. Jirka Nepoznám naozaj nikoho Takého, o tom by som vedel takto krásne rozprávať, pretože to nie je len o tom, že on niečo vie, ale to je o tom, aký si človek aj vieš. A mám také historky krásne s ním. Takže on tam hral napríklad Lucka Vondračková, Daniel Landa. A to je to, také to, čo sa pýtaš, že keď si s takýmito hviezdami a, a zrazu zistí, že v tom filme si ty tá hviezda, a poviem ti prečo, tak ja nikdy na sklonnosť asi nezomriem, ale, ale v tom filme dobre, tak filmám za sebou, ale na základe filmu vzniklo divadlo, ktoré sa hralo 3 roky v Prahe, pondelok až nedele, sobota, nedele dvakrát. A keď tí herci dokázali t tá, kompačka, tá kompačka, robiť salta z miesta, spievali krásne árie, naozaj od, od strihavky až po neviem koho tam spievali, aj ten Irka Korn a, a Ľudská Bondraška, opakujem, Danielanda, a zrazu ty vidieš na javisko, Ty, Romanko Pomajbo, na konci sa kláňať v obleku, kde oni dýchajú ako dalmatínci, lebo sú spotení, lebo urobili nejaké mimoriadné výkony. Hej. Dýchajú spotení, hotoví. A ty tam vidíš navoňaný krásny, lebo, a hráš, lebo ty si to ako režiroval. A máš standing ovation, že ty si to hral tak, že tí ľudia berili tomu. Že vlastne ja som to celé akože pripravil a mne takto tlieskali a vedľa mňa stáli tí, že ty vole, ja ťa zabiju, tak ty slížeš celú smetanu, my tady makáme a ja iba a presne, že no tak takto sa robí divadlo, že a tak som sa fotil a toto ďakoval a mal som všetko to šme, lebo naozaj tá rola bola o tom, že ja som to riadil ako režisér. Takže potom aj potlesk išiel za tým režisérom. Jak hovoríme my, Slováci, ktorí občas máme nejakú stopu v Prahe, zaslúženie. Ty si Prahu neskúšal, Jerry, ešte? Stand-upy som akurát robil nejaké v Prahe. Ale akože robil, ale nemaj, že žiť tam, byť tam. Kde si býval v Prahe? Ja? Ja som býval na Jižním meste. Ale? No. Vedľa hotelu Opatov. Opatov. To není úplne, že centrum centrálne, nie, nie, to je nie, dosť, nie. akože v Prahe. A bavilo ťa to tam? Áno. Ja som býval na vinohradov za každým, keď som býval v Prahe. Bavilo ma to veľmi, pretože stále som bol ten Slovák v tom, že aj v divadle som bol fúren Slovák. Trošku to je v tomto také, vieš, že kariéru robiť ako herec je také, že ty hráš hlavnú postavu. Hlavnú postavu to, čo som ja robil, pani prišlo vám psaní, to už som mal za sebou, čiže hral som hlavnú postavu v divadle. No. Moji herci, kolegovia, nebudem menovať, boli celkom populárni, sú to hlasy HBO až po neviem čo. Okay. A odchádzali na kšeft, kde ja som sotva zarobil svojich tisíc korún českých za, za, celý mesiac v podstate. A oni, že no to máš blbý voleno, že nemôžeš ísť s nami. Víš, víš ako že na kšeft, víš, ako že na dubbing, rozhlas, televíze. Nebo... To. A hovorím, a prečo nemáš, že ty si Slovák, vole, to slyšet, víš, to nemôžeš. Vieš, akože ten dubbing som sa nikdy tam nepresadil, aj keď som robil. Ani slovenské reklamy? Lebo to by si už mohol niektoré. A, a, a auto. Áno, aj to už mám Slovensk, za sa, Slovenské reklamy českými, ale zlepšujú sa, podľať, používajú tú umelou inteligenci. A ja mám aj maturitu z češtiny, dokonca tú češtinu na tom javisku ovládam, takže, že vieš, divákovi to je jedno, či si Maďar, Slovák, Rumun, lebo no buď ti Češka, uverí, alebo ti neuverí. Jasné. Ale v tom dabingu, samozrejme tam už to je počuť, a naše baby, ktoré tam žijú, sú preto ten muzikálový, vieš preto to ucho, lebo oni vieš od Betky Stankovej cez, cez kočky, ktoré sú tam šinkorové, oni to naozaj už vedia tú melódiu krásne. A, a toto som zistil, že, že asi, asi teda sa romčov, keď ťa tak strašne potrebujú na tom Slovensku, a raz budeš ten minister kultúry, tak sa vrať domov. To by Neprepad, skvelé, som skvelé, keby si bol minister <laughs> Nechcel kultúry. Nechcel by som byť. No. Zpomenú, teraz myslím aj na pána Chudíka častokrát, lebo on bol ministrom kultúry. Málo kto viem, to vie. Malo kto to vie, že... bol minister kultúry. Ano. A po ňom bol, on bol krátko minister ano. kultúry a hneď po ňom bol Snobko. Áno, áno, áno. Potom, čo tam bolo také zaujímavé mená, bol samozrejme Kňažko. Kňažko neviem, či bol. Minister bol minister kultúry. Bol kultúry. A čo to je jedno, však to nie, to nie je dôležité. To, to to ministerstvo. Je ako, že toto ministerstvo naozaj nie je dôležité, ako zistíme, posledné no. tri obdobia. Nie, no tak ako, že však tá kultúra sa teraz ako keby dala do popredia. Už začínam teraz. Trošku som taký, ako, lebo neviem, či aj poskáči vedia, že máme vlastne pred voľbami furt vlastne do, aj do Európskeho parlamentu. My máme furt aj nejaké voľby. voľby. No. A že trošku ako keby furt trpím tým, že že tak si postežovať trošku, že ty si ten herec, že ty sa nemáš od to zaujímať, že ty si tam hraj divadlo a, a choď robiť manuálne, aby si vedel, čo to je robota. Že tá, toto má trošku tak, ako, že tak ten COVID mi tak otvoril oči. Že veľa mm. sme sa naučili o sebe. Veľa, veľa. Ja. veľa. Ako sme... veľa mi zobral ten COVID, ale veľa mi dal. Strašne veľa sme sa o sebe naučili, čo je veľmi dobré. Napríklad ja som vyškrtal svoj telefón zoznam a s priateľmi zostali aký 4 a 5. Mm. Mm. Jerry, ty patríš medzi nich, nepozrieš smutne. Ura, Ako aha. sa to hovorí, že keď sa nebudeme zaujímať o veci verejné, nakoniec nám budú vládnuť najhorší z nás. Tak sa to hovorí, no. že? Tak, a, je to, a je to tu! Je to aj vo veľa, veľa umeleckých dielach, keď si zoberieš od starej antiky. Už, už tam tieto múdrosti sú na, naozaj napísané. Že, že, a toto je trošku taká moja téma, že do akej miery, keď máš 55 rokov, máš byť aktívny v tých vecích, veciach verejných, a do akej miery sa máš starať o tú svoju záhradku a o to svoje malé hnoisko. Jeden z tých e, návodov na ten hate celkový, alebo na celkový taký ten response, však sme s tým aj s Jerrym konfrontovaní na základe buď nejakej segregovanie kvôli postave alebo minulosti, je, že keď máš so mnou nejaký problém, tak mi zatelefonuj. Nemáš moje telefónne číslo, nemôžeš mať môj žiaden problém so mnou, lebo ma nepoznáš. A ja tým pádom vlastne to úplne cudzí človek a úplne cudzí človek môže mať názor, ale Nemôže k tebe prísť. Tak ale aj s tými názormi je to tak, vieš, to je ako keď sa hádam s mojim tatkom na niečom, vravím, no. oco? ty môžeš mať názor na divinový guláš. Yeah. A keď ty mi povieš, jak sa robí divinový guláš, tak ja to si sadnem a smeknem a proste verím ti každé slovo. Ale zase sám musíš uznať a cítiť, že nie je každá téma, ku ktorej by si sa mal vyjadrovať a mať názor. Bravo. <laughs> to je výborné. Musíme byť aktívni, však to je náš svet, my si ho vytvoríme, my sme si ho vyštrngali a my si ho nenecháme ukradnúť. Tak, taký je môj postoj. A robíme to pre svoje deti a ty by si to mal robiť dvojnásobne. Hej, ja mám dve, hej. vieš. Áno, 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 Čtvrnásobne oproti Jerimu. Ja, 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 áno, áno. Niekto to musí zase vyvažovať, aby to nebolo veľa detí. <laughs> vieš čo, poviem to tak, že keď som sa dostal pri, keď sa odozdávali ceny najúspešnejším Slovákom vo svete, mm. tak som bol pri tom. Mm -hmm. A veľmi ma zaujímali, že začo tak bola tam operná diva. Bol tam človek, ktorý vlastní sieť hotelov v New Yorku. Ježiš, áno, taký ten z zóna, so, Ale z, ja ich nepoznám. Z juhu ja som, áno, áno, tak ty vieš o kom. A dokonca medzi nimi, škoda, že to meno by som si mohol... Bol tam taký, že v takých nadnárodných bankových eh, radách sedel, učí na Harvardie, Slovák. Čiže obrovský úspešný chlap. A mal štyri deti. A tie štyri deti plynulo, rozprávali po slovensky. Wow. Čiže Ujo Roman zrazu zostal, že... Prepašte, akože... ja som nepoznal vôbec toho človeka. Že vy, vy... a ako to je možné, že, že oni vedia po Slovensku a, a, on žije 40 ano. rokov v Číkegu. Áno. 40 rokov v Číkegu a je taký na, na určite. A naozaj aj s našou moderátorkou toho večera, s Ostrihoňovou si mali čo povedať, lebo ona študovala neviem, či na Harvarde, alebo ešte je taká na, ďalšia univerzita slávna. No, Oxford, Camp. Oxford, Kem, alebo tak, áno, Oxford, alebo, neviem, myslím, ale bol v Amerike. Ale Harvard je oný, no. no a, a, teraz on, že tam prednáša a to, a ja som tak obdivoval, že tie deti, tak som sa bavil s jeho manželkou. No, my sa snažíme tak, ale sme 40 rokov akože v zahraničí stále sme vonku a, a, a tak, ale dostal to cenu akože úspešný Slovak. A tento úspešný Slovak, ja som v Amerike nikdy nebol, to teraz som v Amerike nikdy nebol, a ja mu hovorím, že ja som v Amerike nikdy nebol, že tam tá demokracia, že to je super. A on že, prosím? Že, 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 to je kolíska demokracie. Že, ako, že, či, a on mi začal počúvať, že, že vy sa to máme dobre. Že vy tu môžeš takto povedať svoj názor, že my tu máme akú slobodu. A začal mi vysvetľovať presne, vieš, ako, že Trump a, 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 a republikáni. A, a, teraz ja som takto počúval a, a, hovorím, že počkajte, ale keď nie ste spokojní, že, že vy ste, no my sme tá mlčiaca väčšina, mi hovorí. A ja vtedy počkajte, ale Veď vy, vy, ste niekto, tak mi išlo v hlave, som si v... a hovorím, aby vy máte, a teraz som normálne zo mňa toto vypadávalo, počo je pri čo najúspešnejšom slovaku, že a vy máte asi pekný dom, aj deti chodia do prestížnej školy a to je super, takže sa budete starať o svoju záhradku a, a, keď ste tá mlčiaca väčšina, tak asi najvyšší čas niečo začať robiť, nie? keď ste nespokojní s tým, čo sa deje. A on tak na mňa pozrel, že asi budeme musieť začať byť aktívnejší. Vieš, že to je tá mlčiaca väčšina, že dokiaľ ti nikto nesiaha na, na tvoju záhradku, na, na tvoje hovienko, tak dovtedy sa tu budeme, vieš, akože tváriť. A toto že... není úplne prípad Slovákov. Toto není historicky, historický. Ja, ja som v tomto veľmi, veľmi, veľmi e, optimistický a veľmi romantizujúci. Ja si myslím, že my nie sme tí, čo si nechávame dlhodobo skákať po hlave. Že my aj pri tých prezidentských voľbách tak intuitívne vždy siahneme po tej správnejšom riešení. A, aj, tým, aj, aj, v, aj, aj v tých, akože, z, z... <hý> vieš, že dobre, my sme v tom, že necháme si siahať. To povstanie by nebolo, keby Nemci nás nezačali obsadzovať. Asi. No a by bolo? Ja, ja zase žijem ale... celý život medzi Čechmi a Slovakmi, keďže mám českú ženu, ano. tak samozrejme moja slovenská krv hovorí, že hej, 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 ja môžem hovoriť o nás, jaký sme, ty ano. nie. Okay. Vieš, tak, jak ona si chrání zase. Vieš, že že okay. my tam žijeme celý život, ale preto sa upevňujeme, to upevňujeme tými štyrmi deťmi a cím, celé to Československo. Ja to milujem, tieto debaty, lebo od malička sa pohybuje medzi na hraniciach medzi Českou a republikou, že sme sa tu bavili hodinu o tom, že som študoval v Brne, že som žil v Prahe. Takže stále tie debaty sú, že Češi, Slováci, no nedá sa to globalizovať. Ale keď Jarko hovoríš o tom, že my si necháme skakať po hlave, tak ja som zažil v 80. rokoch, keď sa zdražilo pivo v Čechách, a okamžite tí ľudia počúvajú, že na náš chleba nám sahat nikto nebude. A, to. a môjho spolužiaka zavreli a naozaj nedokončil tú školu a okamžite, lebo bol niekde protestovať proti zdraženiu piva. A... Toto, toto bolo legendárne. Toto, že si vytiahol klobuk dolu, môj otec mi hovorí, vtedy on vyučoval, tam sa poznal s mojou mamou, na, nejako, na, na, na škole a mali zahraničného študenta z Afriky výmeny pobyt, zdražilo sa to pivo v 80. rokoch a hovorí, že Pane Slavik, že u nás by zdražilo v Africe pivo. Padne vláda. Hm. Že, že to... Že, to sa tak Tak to som nečakal, že to si No, to, tak to je. Ale ja len porovnaní k tomu, že u nás, teda z môjho pohľadu, ako Slovaka, ktorý si myslím, že teda nehovorím proti nášmu národu nič, to, ale mám pocit, že že my sme naozaj takí, že... Máme dlhší knot. Že vieš, my naozaj my že musíme, prnkať. že vieš, ako, že... Dobre, tak trošku priťahneme tú peňaženku, vydržíme. Vieš, taký ten podob, vieš, také to, no, tak, tak Mňa nebaví, uh, ako, ako, ako dieťa revolúcie, uťahovať si 35 hmm. rokov ten opasok, ešte, ešte chvíľku, ešte chvíľku, no, lebo už za chvíľku vydržať. zomrem. <laughs> no je to tak, by si vydržať, a potom... Ah, ne, Sáro, nepřinášiš mi tak trochu smulu. <laughs> Čo, Aké máš plány uh, na tento rok a, a do a budúcich rokov? No, pracovné, som sa s vami, čiže mám plány no čím seba. ďalej väčšie a väčšie. <laughs> Myslím teraz, som tuto, lebo s tebe som sa tak, tak otočil, lebo ty si také môj vekový a máme také spoločné tie témy. Čo máme Peťrenka a Slovenskú televíziu. No, ale s Jerrym mám veľké plány. Lebo Jerry, aby si mi že prečo. Ja som moc ten stand-up, uh, ja som nás no, skúsený už dlho, čiže aj keď to vznikalo, ja som to nemal rád, pretože to začínalo naozaj v krčme, dopil to pivo ten ujo, alebo tá teta mladého typu a posledný, ja som trstá krava a teraz som one, vieš. A tačali, ten stand-up na začiatku mi pripadal, že čím väčší extrém, tým lepšie, vieš. OK. Akože tak som sa pozrel a ja, ja som jak ukecaný ja tak mám rád ľudí a ja tak veľa rozprávam a aj ten menšík vedel tak pekne rozprávať tie mm. historky a čo to historka. Tak hovorím, tak toto by ma bavilo a keď som videl, že akým spôsobom sa to uberá, tak som si hovoril, že toto ja ozaj robiť nebudem. A nejak som tak akože rezignoval na to. A predstav si, že prešlo nejakých pár nezávislých rokov a ty poznáš Jerryho, ktorý nie len, že to má výstav, to nie len, že 11 rokov, prepáč, neviem, či 11, 11 rokov sa venuje nejakému stand-upu, ale všimli ste si, že keď aj prehovoril, zrazu, keď prehovoril, tak nie len, že má krásny hlas, nielenže používa nádhernú slovenčinu, ale v tých stand-upoch ešte to má aj nejaký zmysel a ešte to má nejakú pointu a ešte aj tí ľudia to majú radi, že sa aj uvoľnia a zasmejú. Tak ja by som sa chcel učiť ešte od týchto mladých wow. ľudí aj toto, lebo je rozdiel sedieť pri pive a porozprávať niekomu historku, jak my sa tu rozprávame a čo si zažila, teraz môžem vám rozprávať tisíc takých e, historiek, volám to tak české historky, a je rozdiel postaviť sa pred divákov a skúste si to niekto. A, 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 dokázať udržať tú pozornosť a ešte byť zábavný, vtipný, briskný, ešte ťa ľudia, aby si tam bol znovu a ešte ťa aj tlieskali a dali aj peniaze. No som narastol teraz 2 metre do výšky, po dlhej dobe nie do šírky konečne. Ďakujem. Dobre sa to počúva, tak vieš, tak pre mňa to je tiež ako, že som rád. Hej, proste, som chlapec z Lučenca proste a prišiel som sem a sedím tu s vami a páči sa mi to, že naozaj... Robím, čo ma baví, čo milujem, uberá sa môj život pekným smerom, takže život je krásny, keď sa trošku podarí. A toto boli krásne slova na záver. Ja, krásne. Ďakujeme hostia, ti, hostia, že si bol našim dnešným, dnešným hosťom. <laughs> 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 Čeri, je menšiny, aj keď tvojom prípade, polovica. Je uh -huh. menšina, samozrejme, že menšina. Ďakujem pekne, že ste sledovali podcast IEA. Yeah. Čekujte našu talk show, lístky, všetko som vám povedal, kde zoženiete. Ďakujeme Románkovi, že bol našim hosťom, bol úžasný, ešte by sme sa vedeli dlho, dlho. No, ja som vám No. A vlastne zarecituj na záver. Na záver, záver. Nie, to, je, to, to je dlhé, ale ja, ja len aby ste vedeli, že prečo to recitovanie, že si zober, že ty, čo píšete, alebo ty si píšeš tie podcasty, ty robíš od scenárov a neviem čo všetkého, že ste takí zdatní aj v tej literárnej činnosti, že v tej poézii, že keď niekto dokáže v tých slovách vyjadriť ten to posolstvo, tie myšlenky a prečo si, že sa to aj rímuje, to pre mňa to je úplne akože taký dar, že teraz fičím na Jiří Charváca volá, mladý chalán v podstate, stand-upista. Áno, poznám. Niekoľkonásobný víťaz Slam Poetry v Čechách. A si zober, že to keby som, ja viem z pamäti, samozrejme to sú celé obrovské od jeho, co vidíš, když zavřeš oči, taká veľmi známa vec, ale tá sa dá aj vygoogliť. Tak on má okrem týchto vecí napríklad ďalšie také, že že len kúštiček, čo tak... Že... Rili sme srdíčka do kúry, zhrbení nad pohárky. Delali bubliny brčkem a mlíkem. A dneska místo básníček faktúry, místo lásky dárky a místo života víkend.